Milí naši snúbenci, David a Tereska. Láska, ktorá je postavená na Bohu, vydrží celý život. Písaní obránec. Viera a nádej sa bojí, ale láska zostane. Ja, David, beriem si teba, Terezia, za svoju manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť vo všetkých dní svojho života. Do you recall, not long ago, we would walk down the sidewalk, innocent, remember, all we did was care for each other, but the night was warm, we were bold and young. All around, the wind blows, but only hold on to let blow a kiss, fire a gun, we need someone to lean on. Blow a kiss, fire a gun, all we need is someone to lean on. Milá moja Tereska, moja žena, manželka, chcem ti veľmi, veľmi poďakovať za tento deň a som ti nesmierne vďačný, že práve ty si tá moja vyvolená a že môžem s tebou stráviť život až do toho konca. Dnešok bol pre mňa jedným veľmi veľkým zážitkom na celý život, už ako som povedal, a ďakujem. A teším sa aj na tie ťažšie chvíle, pretože presne tie ťažšie chvíle nás viacej upevnia a budeme si bližší a bližší. Veľmi veľa pre mňa znamenáš a veľmi ťa milujem. Fire a gun, we need someone to lean on. Blow a kiss, fire a gun, we need someone to lean on.